Ahojte, tak spracoval som to. V podstate som vychádzal z toho, čo sme si povedali na stretnutí, čo ste mi doniesli. Zapracoval som tam aj tú pivnicu, ako ste vraveli, 1 metr prevýšení na tých 18 metroch nie je až tak veľa, ale ako chcete, akože môže byť, nie je s tým problém, to je viac menej všetko len z hľadiska úpravy toho terénu. Trvalo to trošku dlhšie, nakoľko tam bola aj tá pivnica a musel som celé dať dokopy, aby to nejako hralo, aby to sedelo, vôbec fungovalo. Tak poďme sa na to pozrieť. Tu prízemie, tu pivnica, tomu prízemí vstup je tu. Tu som dal ako zádverie, ale to zádverie, tam dvere si nechceli, tak som to nechal takto dokopy aj s tou chodbou. Je to trošku tak uskočené, nakoľko tu keby to dám zarovno, tak už tu stane strašne mizerne malý priestor. Tu by bola nejaká botníková skriňa. Sem som dal L-kové schody do pivnice, čiže takto sme šli do pivnice. Jedna detská izba, druhá detská izba, okná klasické. Tu je spálňa, tu napokon šatník, samotná kúpeľňa. Tu je umývadla, baňa, sprcha, záchod. Tu okno som dal už až po zem, nakoľko tu je ten atrium, tu to vidíme na vizualizácii. Tu je to okno až po zem, tu je kúpeľňové okno. To som tiež nechal po zem, aby to nejako vyzeralo a ladilo. Samozrejme to okno môže byť aj musí byť vlastne mliečne, takže nevidím tam nejaký problém. Bez takto okno je dosť iba v jednej strane tohto celého, lebo nakoľko sem okno nevieme dať, takže od to by dopadal nejaký tieň, že ja si myslím, že takto by to mohlo byť. Tu je práčovňa hore, práčka, sužička, tuším, že si to chceli mať hore. Tu záchod, malým umývadielkom, napokon spoločenská časť, kuchyňa. Tu som dal chladničku, rúru, prechod do špajze. Tu je elektrická várna doska, alebo várna platňa a tu je dres umývačkou riadu. Jedáleň, obývacia izba. Tieto okná som predbežne dal 2 metre, neviem, keď chcete, kľudne to môže byť väčšie, keď mi poviete, bolo by to krajšie, samozrejme, keď sú väčšie, len neviem už finančne, či to nebolo príliš nákladné. Tu som dal taký väčší portál 3 metrový a tu je výstup vlastne na vonkajšiu terasu zastrešenie. V tej pivnici tu ideme, zídeme dole, vystúpime tu. Tu iba nejaká predsienka, tu som zatiaľ nechal celé ako garáž. Ja viem, že to je veľké, ale nič lepšie mi poviem, ako je nepodarilo vymyslieť, čo som ešte dať. Nevedel som, nechcel som to rozdeliť, tu dať nejaký úzky slíž, alebo tu dať nejaký úzky slíž. Páčil som, že to hrá takto dokopy, že tu je tie odskopy, tak staje do tú stenu, ale keď poviete, ja nemám problém, môžem to odskočiť aj niekde tuto ďalej a tu by to potom, tieto priestory by sa zväčšili, nie s tým problém. Takto vzniká vlastne väčšia garáž. Keby to rozdelíme ďalej, tu by vznikli väčšie priestory. Neviem, z čoho ťažiť, čo je zaujímavejšie. Rozmýšľal som, že som to takto stenu a tu nejaký úzky priestor, ale čo by si tam dali a na čo by to bolo dobre, takže radšej sa to nechá takto jednu veľkú garáž. Tu samozrejme technická miestnosť, kde by mala byť vnútorná jednotka teplného čerpadla a samotná rekuperačka. Treba myslieť na to, že pod schodiskom ešte tu vzniká nejaký priestor, čo znamená tu mať nejaký ešte kvázi úložný priestor. Garážová, dvojgarážová brána alebo dvojitá brána. 2 okna sa zmestia, jedno okno. Tu vidieť ten terén, ako ide, ako to celé hrá, je to nastavené ten vášteň. Ja som ten terén zatiaľ neupravoval, jedinú vec, čo som upravoval je toto tu, tento vjazd dole, to znamená pri takomto uložení do terénu, to znamená toto, neviem presne, meter, to je 1,20 m, vznikne toľkoto
schodov smerom hore. To nevieme ovplyvniť, jedine potom ešte viac sunúť ten dom nižšie, ale tým pádom to v podstate potom už dobrať z toho terénu, ako vidíš, že je to už dosť skoro na hranici a tým pádom do rampa by bola strmšia, to tiež ako nie je úplne najideálnejšie. Neviem, čo si povedzte, ako chcete. Tuto, keď vidíte, tu sme strašne vysoko, tu vám odporúčam potom v budúcnosti, že to bude treba určite nejako vyplniť nejakou zeminou alebo niečím túto časť a tu potom nejaké schody smerom dole, lebo ako či tam niečo takéto vznikne. To je tá vec, že s terénom si ťažko hráva, že ako sa dá, len niekedy poviem, ako je to lepšie spraviť teréne, ako s tým rátať takto. Je to komplikované, ale dá sa samozrejme. Dobre, pozrite sa na to, dajte mi vedieť, čo ako ďalej, čo mám zmeniť, čo upravíme. Tie rozmery 12 metrov, max 18 metrov, max plus terasa 3 metre. Dobre, pekný deň.